No pozrite, čo Daňo našiel. Vysvetlite mi, ako nemôže byť v okolí veľkého mesta pár kilometrov za mestom, ako tam nemôže byť full signál. Hlavne, keď je všade takto rovina. Daniel, Piešťanoch, priváhu, čo Dani, kilometr za mestom, aký tam má signál, no, tak nepiskuj. Vyzerá to, že zas ďalší deň v prdeli. Ani signál, ani zatiaľ dobré miesto. Už som miňal jednu takú, taký jednomiestný saláš, jeden pes bol pustený, taký biely. Ten vyzeral byť dohryzený, mal troška krvavé na sebe, druhý čierny bol uvázaný. Ten mi zase pripadal, že má nejakú moc pení okolo papule, či nemá besnotu, ma napadlo. Tak ako hulakali po mne, štekali. A no a ešte k týmto oným. Není tu nikde tieň, kde by som mohol zastaviť a natáčať. Keď som takto zajazdí, kým to nerozsypiem, alebo ja neviem. Totižto, oni boli prejdené autom. A ja takéto veci, ako slnčicové semiačka, tekvicové, ja to jedávam celosti, ja to nelúpem. Ja to hádžem do huby a jem. Takže, bohužiaľ, toto vám ukázať nedokážem, lebo nedokážem ukázať, ako to jem. A možno dokážem pod to vrbou. Aj tak už mám dosť do čerta. Sorry, mám telefón oproti obatoch, inak to nešlo, takže... Zaujímavé, že? Ale iné vám chcem ukázať. Tam je... Kde je? Tam je pastier. A tam je stádo kôz. To znamená, či oviec? Oviec. To znamená, že v tejto oblasti tu zjavne bude mať problém s obsami zase. A ešte ďalšia vec. Tam je prevýšenie z brehu dole, čo ja viem koľko, 5 metrov? To isté je tu. To znamená, že tu hore, keď bude mať signál na výbornú, tak tam dole ho mať nebudem na výbornú. Takže úplne zbytočne idem teraz túto trasu. Celý deň zabitý. Keby som nebol jebnutý s to čelovkou ráno, tak už mohlo by všetko ináč. Len bohužiaľ retard je retard, tak trasa. Teraz obchádzam voľaký závod 2 km. Tam vidím niečo, chladiacu vežu. A vážne 2 km dĺžky. A miestami oplotenie, potom videl som na začiatku niečo ako strážne veže, ako ostnatý drôt, tak som myslel. A tu sú nejaké stanoviska, alebo bohe, čo to je pozorovateľné, a ľudí tam nevidím, takže. Takže Daniel, to ešte neznamená, že o tebe nevedia. No. Zabitý deň, zas zbytočne premrhaný deň, úplne zbytočne. A čo myslíte, dokážem s tým bolo čo spraviť? Nedokážem. Nemám na to. Som postihnutý. To... No a kto by chcel byť múdry v komentároch, tak si položte otázku, prečo sa nemáte lepšie, tak ako sa práve máte. Lebo na to nemáte! Deje sa presne to, čo som predpokladal, tu sú len dve paličky signálu, ale vysvetlite mi niekto, prosím vás, ako sa do tejto obrovskej vrstvy hliny, tu je vrch, tráva, dostali tie handry, ten odpad, to je všetko navážka, alebo jak to má chápať? To bolo nejaké smetisko toto verejné. A zase som dneska na nervy, zase. Totálne hovno z celého dňa. Ja som si to do čerta až teraz všimol. Totiž to ono sa to zrútil svach. O,
ten umelo vytvorený svah s tými kameňami, s tým pletivom. Stromy sa už hurá blíži, nie Daniel, ty sa blíži k stromom. Som zvedavý, koľko psov tam na mňa vybehne. Zasa. Mám upadlaný objektív, ale serem na to. Tá voda v tej fľaši je horúca. Takú ruku dokážem na ňu udržať. Ale je to moc teplé. Horúce znamená, že by som tam už asi ruku neudržal, no ale na 60 stupňovom predmete ruku neudržíte. Takže tá voda môže mať 45, a možno no 50. 45 stupňov hociako, a to na ňu vypekalo slnko v batohu. Fuj, do puče. Všetky moje dni stoja za hovno, sú premrhané, ale tento je premrhaný extra. Kopec roboty nespravenej. Kopec videí nevyaplodovaných. S blízkymi som nevolal. Nestreamoval som. Teplo jak svinia. Ja som není niekde pri na peknom mieste, pri vode, zároveň pod stromami chládku, kde je celta natiahnutá hamaka, kde môžem pracovať. Toto. Ten kus nejakého umrlého mramoru, alebo Boh vie, čo to je. A už len to, že to je na tomto vyvýšenom vale, mikrovale. A že ja môžem sedieť celkom pohodlne teraz. Viete, čo to pre mňa znamená? Oh, extrémne pohodlie. Pane Bože, som unavený. Je to vidieť na tie tvári, som príšerne unavený. Tak som teda vytiahol telefón do ruky, tak som zistil, že do 7 MB upload tu vyzerá, že by bol všetko v poriadku. Vyzerá to byť bez psov, k vode to nemám ďaleko, sú tu stromy. Ale to nemôže byť len tak. Tam vzadu vyzerá, že nejaká dráha, no ja neviem, či dráha, ale už tam bol jeden majster na štvorkolke, druhý na motorke. Sa tam povozili asi dve kolečka a takže neviem, no. Idem sa na večera, tie pol šiestej. Ani nemám chuť už nič ďalej riešiť, niekam kráčať, ešte neviem kam. Potom tady sa idem nájsť. No to by ma ohromne zaujímalo, čo sa ide diať na druhej strane. Tam ďalší vzadu na s koňom. Sorry. Ja sa musím tváriť takto, že nič, akože, že ich nenatáčam. Ako na toto som ohromne zvedavý. Jak sedím, tak som si položil telefón na stehno a z diaľky je to horšie rozoznateľné, že niečo natáčam. Preto aj vlastne vy vidíte to, čo vidíte, lebo ja nemám ten obraz tak dôkladne pod kontrolou. OK, a teraz ukážem ešte hentých. No ale čo idú robiť, kam idú? Či sa idú niekde schladiť k rieke, alebo... Sorry, pardon. Neviem, netuším vôbec. Dobre, keď to bude niečo... Keď zistím, keď uvidím... Keď sa mi podarí
keď bude možnosť ich natočiť, čo robia, tak to natočím, keď nie, bohužiaľ nie. No mňa by tiež zaujímalo, čo idú robiť. Ešte ma napadlo, že ja som vám zabudol povedať, že čo ten Daniel vlastne prečo ukazoval takto v tom videu. Palec dole. Ono to je to veľmi jednoduché, pochádza to z gladiatorských čias. No a teraz to, že keď rozhodoval ten císar alebo kto o tom, že či prežije alebo neprežije, alebo či majú zabitý gladiátorov tí vojaci, tak jednoducho tie znamenia boli úplne jednoduché. Toto znamená, že meč zostáva dole, v pošve, v obale, alebo jak to povedať. To sa originál volá, že ten ochranný obal na meč sa volá pošva, ak si dobre pamätám. Čiže meč zostáva zapichnutý za pásom tam, kde má byť. Takže to znamenalo, že ostávajú žiť. Meče, vojaci meče dole, gladiátori alebo kto tu otroci žijú, prežijú. Keď ukázal takto, tak to znamená meče vytiahnuť, pozabíjať. Tak preto Daniel ukazoval takto, ako pozitívne znamenie. Dosť skoro, 10 častí neskôr, alebo koľko som vám to povedal, že? To som mu, zatiaľ som mu napísal na... Napísal som mu na jednu sociálnu sieť, alebo nie sieť. Proste napísali sme si hotovo, takže už sme v kontakte, paráda, ale ešte stále som nenapísal, že nech mi pošle to video alebo ten link. A... Neskutočne teplo, ale neskutočne teplo, hýbaj sa tucha. Hajtra. Netuším, neviem čo by to robiť, neviem. No tak s jednou skupinou to je zjavné, tam sa kone potrebujú napiť a schladiť. A pravdepodobne aj ten kôň, čo prišiel s tým autom, asi aj toho dovedú. Určite, to je takmer istá vec. Dobre, nehulákaj. A to som sa chcel v kľude najesť. Dobre, no. Verím tomu, že ostanú na druhej strane, sa nepôjdu a na ňu budem mať ešte koľko toľko kľud. Áno, bože. Jebeň ti hajtra skurvená. Podľa aplikácie je 39 chládku. No. Aby ste mi verili, že ja to myslím vážne. Ja už som si olízol, ale aby ste mi verili. Hnusoba hnusná. Znova. Kto ste na tom ako ja, viete, že to je jednoducho závislosť a že to musíte robiť. Teraz idem tak sardinkám, nože ešte ma čaká ešte zo dve olíznutia. Dva biocesnaky idem zožrať. A celkom sa mi ľúbi takáto kombinácia. No proste úplne obyčajné sardinky, tie najlacnejšie. S tým, že ja som si kúpil ešte štipla vesto paprikov vo vnútri. No a toto sú síce haringy. A sú aj drahšie. Oni vychádzajú, neviem, ale euro 20 alebo tak. A celkom sa mi to ľúbi, že tieto buď haringy alebo sledie, čo bývajú v takýchto konzervách. Dobrý matroš. Hýbaj, hajtra. Dobrý matroš. Sice je to o niečo drahšie, ale rozmýšľam takú Daniel. Tak namiesto euro 60 preješ 2 eura. Pre Boha živého, ale máš dopriaté aj iné meso, bohužiaľ, one. Toto je repkový olej. Minule som to zožral tiež v tejto kombinácii, tuším pred dvomi dňami. Na večer mi bolo dosť ťažko od žalúdka, tiež bolo takto teplo. A asi ten olej, no, asi ho nebudem papať všetok z tých konzerv. Dobrý matroš. Zadie sa česť, 39, krásny život, húba ma páli.
58% baterky, teplota zariadenia 39 stupňov Celzia, je 18,56. No. Tam s tými koníkmi odišli. Tuto je takéto stádo kráv. A ujo pastier, vidím, že má iba jedného psíka. Nevidel som viacej, iba tohto jedného. OK, to mne vyhovuje, ale som prekvapený, že dože ako vlastne jeden pes takto pastiersky ako zvláda tých tam štyroch túlavých. No ja neviem, ja na jeho mieste by som mal asi dvojnásobok psov. Neviem, či tí túlaví psi, ale ja si myslím, že oni tu lovia, lebo ja som to za celý čas, čo som v Rumunsku, som to videl, myslím, jedného polného zajaca prebehnúť a nejak dve mačky takto v obci. Takže podľa mňa tí túlaví psi to lovia všetko za tradom. Tak, no neviem, no. Ja som celkom na pochybách, čo týka tohto miesta, no bohužiaľ, najlepší upload mám v týchto miestach a potom na tejto plošinke pod tým stromom. Nemám moc odvahu spať na zemi, ale asi budem musieť a ďalšia vec je, že slnko bude zapadať niekde tam a vychádzať bude niekde tam, to znamená, že ja tam budem mať hneď z rána slnečný svit z fleku, horko teplo. A zajtra, neviem, Daniel, dva japsíkovia. No. Ja som troška prešiel aj tuto asi tak možno 50 metrov. A tam som ten 4G plus full signál strácal. Takže takto mám. Uvidím, koľko toho stihnem do rána, možno budem spokojný. Baterku mám tak nízku z toho dôvodu, že jednoducho v tomto teple nie je možné nabíjať. Telefón vám napíše, alebo respektíve ani nenapíše pomalé nabíjanie, len spomalí nabíjanie na nejakých 200-300 mAh a hotovo. Takže nabíjať budem môcť asi pravdepodobne až po západe slnka. No, už sem prišiel za mnou jeden taký maličký, chudačík, taký starý. Taký dočierna sfarbený, ňufačík mal bielý, no ako šedivý. Bolo vidieť, že naozaj ten psík už má svoj vek. A aj to neviem, či ma vôbec zaregistroval, lebo ja som tam sedel, mal som telefón v ruke. A zase uvidím, on je psík vedľa mňa, 2 metre. A ešte kráča, ja som prihováram až potom nejako. Ja som sa postavil, lebo ja som sa totiž to bál, že prídu s ním ďalší. A keď som sa postavil, no tak niekde sem utekol. A som pískal na neho, ale no toto ešte môže byť oné. A tam je kokus, aký je mazaný. Neviem či to nebude pes toho pastiera, pretože vlastne ten mal takého maličkého. Môže byť, áno, že s tým veľkým bol tento malý a ujo pastier ešte oné pozera týmto smerom ku mne, tak pravdepodobne to nebude túlavý psík, ale hneď sa mi to nezdalo, že taký starý psík, že by takto prežíval len tak sám o samote, no to sa mi oné nepozdával. Zakývam ujo pastierovi, odkýval, OK. No a takže takto. Dúfam, že to bolo na tom videu vidno, že odkýval. Však ja tu mnoho chliev, no mám tu veci vyložené, dopíjam si čaj. Som dal do hrnčeka asi toľko to vriacej vody, dodal som toto teplo z rieky a ten čaj je akurát, no tak sedí na tomto tu. A jaj. OK, takže to bol pastierský pes, to je v pohode, kým to není túlavý, tak to je ešte celé. No. Pastiersky tu v doline, kým je sám a malý. Páne Bože, bojová zóna. Celý týždeň majú byť teraz ešte oné 38, teraz 3 dní má byť 40, potom 37 a takto 38. Až dneska je
Dneska je pondelok, až do nedele. Kokos, to je peklo. Čo som pozeral, tak v Radošine je o približne 5 stupňov menej. A Ujo Pastier sa chce rozprávať. Lebo vybral sa smerom ku mne. Ne. A že by je s krávami sem išiel. Tak asi musím uvoľniť cestu. No, ja si tu mrkocem a Ujo Pastier sa prišiel porozprávať, pretože som mu zakýval. Taký, škoda, že ja neviem rumunsky, on nevie po slovensky. Anglicky nevedel, ale vyzerá, že by s tým mohla byť sranda. Taký týpek vyzeral byť, síce okolo 60-ky, no, možno 55, ale vyzerá, že sranda, potom psík prišiel za ním. A čo som sa pýtal, že či tie kravy pôjdu akože tadiaľ týmto smerom, lebo som začal baviť veci, reku, odložím ruksak, nie, že pôjdu do kravy. A on potom, že nie, že kravy idú tam tým smerom, reku, chvála Pánu Bohu, lebo som ešte vravil teda, že som zo Slovenska, som turista, idem do Bulharska autostopom a že chcem spať tuto, tak, takže tak. Koľko sa ale vyzerám, čo? Ale vyzerám. Tie oči mám také krvavé z toho, ako mi ten pot stále steká do očí cez deň, tak potom mám takéto. Potom to začne svrbiť, potom sa to požmolím a potom už mám červené oči. Fuj. Keď si spomeniem, 2 roky dozadu, keď som bol vo Švédsku, kamarát mi písal: Dano, na Slovensku, kurva, máme tu 38! V Radošine, podotýkam. A ja tam vo Švédsku, ono je, síce bolo aj tam teplo, tam tiež do 33 bolo. Tam to bolo, stálo za to, ale tam keď zašlo slnko a sa ochladilo, tak tam nebol problém si v lete obliecť chladku na večer 2 svetre. Dva svetre vlnené. A keď som tam večeral pri jednom altánku, tiež pri ďalničom odpočívadle, a taký akože celkom uzimený som sedel v tom tieni, alebo skôr tak prekvapený, že sa ono tak prudko ochladilo, a taká Švédka na mňa, taká staršia pani, že s takým škodoradostným úsmevom, lebo tak najprv sa opýtala, akože to bol taký párik manželský, sa opýtali teda, že odkiaľ som a tak ďalej, tiež som bol taký zarastený, tak sme troška sa porozprávali a ona potom na mňa tak škodoradostne, že Swedish summer. Úplne so škodoradostným výrazom tvári, úplne, že akože švédske leto, že úplne v tom duchu, že uži si to švédske leto, že to je ako tam môže byť taká zmena teplot. Ja som tam zažil plus 5 v lete, v noci, do rána, plus 5 a to nie na severe pri polárnom kruhu. To bolo, ja neviem, 200 km od, alebo 100 km od juhu Švédska, od Primory. Proste ráno tam bolo plus 5. Ja som spal naoblekaný v spacáku, v 5 svetroch, tenké hrubé tepláky, gate, čapice, rukavice, ponožky. Ale plus 5, to je ako... Tam síce nemajú túľavé psi. Dokonca ani pastierské asi nie, lebo som tam videl iba soby, ktoré mali akože tie náušnice, tie označenia, čo majú zvieratka všade tuto. Ale nevidel som tam žiadnych pastierov, ani pastierské psy. Tam sú komáre, vo Švédsku je veľmi veľa komárov, hlavne od polky Švédska hore, to je ten masaker, to je... Tam je krásna príroda, ale... Tam sú tie komáre, to je ten neskutočné. Pozrite si to na mojom hlavnom kanáli, jak ma žrali vo Švédsku. Keď otvoríte to video, to hlavné, ktoré na vás vyskočí, keď prejdete na môj hlavný kanál Daniel Plašťák Crazy Adventurer, tam vyskočí na vás video autostopom do Švédska, malo by byť nastavené ako hlavné, dúfam, že aj je, a je to bez rozprávania video a tam je ukážka toho, jak tie komáre tam žerú. A to, čo už vo videu neuvidíte, je to, že keď som zaliezol do toho spacaku s tou sieťkou, čo máme teraz so sebou, a som si tú sieťku zazipsoval, tak tá sieťka mi nemohla dosadnúť na tvár, pretože oni dokázali, tam, kde mi dosadala, kde sa dotýkala kože, tam dokázali pichnúť tie komáre. Takže som musel mať vždy nejakú ruku takto, aby som mal akože ten spacák, tú sieťku nie na tvári. A keď to zaspával, to ste počuli stereo. Bzzz, z jednej strany, z druhej strany súčasne. A to bolo totálne stereo, to bolo 300 komárov dokopy a bzzz. No neskutočné. Ja nechápem, jak tí ľudia tam mohli žiť kedysi bez repelentov, bez takýchto mechanických zábran, ako je sieťka. Nechápem to.
My museli používať nejaké prírodné repelenty. To si inak sa to nevieme vysvetliť. By sa tam zbláznili v tom lete. Alebo či v lete išli na juh, alebo volali vysoko do hôry, ja neviem. Čiže tam ma žrali komáre pomaly ešte do 1200 metrov nad morom. Preto som sa ja tuto v Rumunsku čudoval, že som 2000 metrov nad morom a sú tu komáre. Tam som sa ich zbavil pri polárnom kruhu, keď som bol okolo 1200-1300 metrov nad morom. Tam už akože už tie posledné zbytky komárov. Tam už potom to bolo OK, keď som bol tých 1860. Tam bola útulňa, no. Tam je ako... To, že bolo tam plus 5 do rána, to chápem. Ako, to bolo pri 80 km pod polárnym kruhom, 1860 metrov nad morom, bolo to nejako takto, tiež okolo toho 15.7. Takže áno, tam som mal do rána tuším, ale plus 3 alebo nejak tak, alebo plus 2 dokonca. Tam je útulňa postavená a na tom kopci Norasitertopen. Takže tak. Bože, Daniel, 5,5 minúty zas kvákaš, Kriste, pane. Počujete ho? Zatiaľ to vyzerá na brechod malého psa. OK, to je teraz jeden malý pes. Boh vie, čo to bude za hodinu, za dve. Kurník šopa. Čiže, tam sú tie kravy. Možno je to ten pastierský psík ešte, bodaj by. No, bohovi, kde on je zalezený. A to fúka od neho ku mne. To je ďalšia vec. Celkom sa aj obávam nás nasledujúcej noci. Že zvažujem, či mi to uploadovanie k videí bude vôbec stať za to. Pozdrav fanúšikov. Pozdrav Danielovi fanúšikov na YouTube. No čo? Toto je ten druhý psík s tým pastierom, čo bol. Je to zjavne fenka. Chudátko je dosť vychudnutá. A ja si chystám on akože na stoličku, sedenie. Suché konáre. A už to ňuchtila, už ona, už chleba a takéto. Reku, hovorím, reku, nemôžem ti dať sama málo, tak vieš. No utekaj za gazdom. Aha. A počkaj, to je volák inakší. To je ten, čo štekal. Aha. Jeden a malý. No. Ale to je len zatiaľ. Takže... No, volá, čo hovorí, že ruksak. Asi predtým musia veci odložiť. Ruksak? OK. No už tento sem došiel, aha. Neviem, čo tam chrúme. Neviem, či sú spolu, ale bol aký bol naježený. Aj návštevu tu mám. Hlavne sa mi to nevysratí, ja tu chcem spať. No. Mne sa tam dole, kde som jedol. Tam, kde som jedol, tam som podarilo troška rozliať z oleja z rybičiek. A obidve už to zaňuchali. Teda obi dvaja psíkovia. Ona aj... Tuším pes. Nechce sa im veriť, že tento by bol iba jeden. Neverím, to sa mi zavolá aký divné. Buďte s tým pastierom. A to je fenka, tuším tiež. Buďte s tým pastierom, alebo... To je predboj. No, krabičky, odchod. Šup, poďme. Jedna... Druhá, ja tu chcem spať, vy mi to naserete. No, to asi nie je, že? Utekaj. Kokos, už mám zase len 55 minút záznamu, to je neskutočné. Boha, ale tá kráva sprostá, je toto možné? No.
čerta. A ty čo, nekúkaj na mňa a rob si svoju robotu. Fuj. Kúšu. Pohľadne by ma zaujímalo, či tento pes je pastierský. Tento je tvoj? Nie? Je uno. Tri. Okej. Dá sa aj chlapci. Dá sa taká aj mnkára, či sa to nie. Taká aj mnkára. Hej, že zavoniala jedlo, rozumiem. Že je to jeho pes. Nedúno. Neposlúcha. Neposlúcha. No i cumis de cuminte, adică nu se dă, adică să te muști, adică să te adă picior să facă, nu. O, ne pot, nie. Dar dacă ai ceva de mâncare în asta, ai rămas fără aia, dacă ai de mâncare. Ne răzumim. Nu zic, dacă ai de mâncare să mănânci și ai aici, asta te-a lăsat fără aia. Deci ai terminat, nu mai ai papa. Ja to zumiem. Unde e? În grădină? Suntem aici. Vorbești cu cineva? YouTube. Okay. Okay, mulțumesc. Bye. Bye. Spať tu. Spať. Aici? Tu. Ten Ujo pastier sa za mnou zastavil znova, až vlastne videli ste ho, že no. A pomocou prekladača vlastne on ma pozýval spať k sebe. Doslovný preklad bol podľa prekladača, že spať v chatrči znamená nespať na zemi. Keď už to vyzeralo, že by som pristúpil na to, že by som u neho prespal, tak vlastne zbadal, že kravy mu niekam ušli, tak len tak narýchlo zdrhol, takže osud to zariadil tak, že ja budem spať tu. Aj keď v podstate ukazoval mi akože tým smerom tam, že akože tam má niekde ten barak, tú chatrča, baraka. No to by som sa s tým musel rozprávať, že? Lebo som sa ešte pýtal pomocou prekladača, že sú tu túlavé psi. Neviem, či to preložilo správne, ale on mi odpovedal zase v zmysle, že on so svojimi psami spí v chatrči, takže... Tak, poviem pravdu, hádam sa dožijem rána, no tak... Už je 20.12, už není také príšerné teplo, už sa to dá vydržať, už by som mohol v podstate aj nabíjať z powerbanky, už powerbanky nenabíjem, teraz už je slnečko v takomto stave, to už by nenabíjalo, no a... Ja si nevyskúšam stoličku a tak ďalej. Nakoniec to vyzerá, že Ujo pastier si to rozmyslel. A ešte sa vrátil po tých kravách, ešte mi hovoril, že teší sa, že keď príde jeho šéf a donesie mu studené pivo, že on síce teraz pivo má, ale že je teplé. tak sme sa spolu zasmiali, OK. Ale už ani náznakom nič, akože že poď spať ku mne do chatrče alebo tak, takže... No. A išli sme pomocou prekladača, čiže ja som on vždycky zmaginal akože prekladač a tak ďalej, čiže keď tam rozprával. A jak som kýval na rozlučku, on mi volačo takto, akože a volačo mudroval, ani neozdravil. No ja neviem, no. Neviem, či sa mi to len zdá, ale odkedy nefajčím a nepijem, mám pocit, že tie zuby mi naspäť zbledli, pretože boli viac žlté. Dane, už len 50 minút záznamu. Ja idem, dnes je 15.7. A dnes 15.7. idem streamovať, tak prosím vás, keď toto video budete pozerať 15.8. tak si nemyslíte, že 15. možno bude 15.8. stream, ale ja to vyskúšam rysniť, akože podľa aplikácie ani neviem koľko je, teplomer ukazoval batohu 33, ja už aj nabíjam, no tak nejako to hádam zvládnem, no. Chcem sa vyrozprávať, lebo som strašne nasraný už asi týždeň či koľko a ima trafiť šlaku od jedu, tak sa chcem vyrozprávať. Koľko z jaký som unavený, úplne to je neskutočné.
Dobré ráno, je ráno. Je ráno. 7 hodín. Vidím, koľko som išiel spať. O druhej. Že spal som 5 hodín kvôli tomu, že som si musel všetko nachystať, pravda, prekopírovať súbery a tak ďalej. Počiatočný upload vyzeral veľce slubne, tak som nastavil, hýbaj hajtra. Tak som nastavil 9 videí, no, na upload. Sice potrebujem od nejakej po 12. Podľa výpočtov to malo byť za 5 hodín, za 7 hodín všetko. Čiže v podstate o nejakom čase teraz. Realita je taká, že sú tam dve. Už ako na YouTube. A ďalších 7, 5 v tomto telefóne hlavnom mi ostáva, tam môj po nejaký 30%. A na tom druhom telefóne tam sú dve, už sú vonku a dve ešte ostávajú. A najhoršie na tom je, že mi písalo, že 29 sekúnd dokonca uploadu videa, prešlo to, namiesto aby naskočilo, že spracováva sa, drb, hodina. Ja neviem, čím to je, či, no neviem, no ale slnečko už je hore. No. A už tu vypeká. Za hodinu to bude už neznesiteľné na tomto priamo slnku. Dneska má byť 40. Och jaj. Ak som zvedavý, jak to ja vyaplodujem. Kde a ako, Pane Bože. Och. Vidíte, ako sa pre vás obetujem, aby ste mali čo pozerať. Ako sa natrápim, ako hľadám miesto na so signálom na upload a tak ďalej. To... A v akých podmienkach? No, keď sa chce Daniel usmievať, musí čo? Piť toto. Kto uhádne, čo to je? Dám vám nápovedu. Dnes je 16.7. To znamená, že vy toto video pozeráte tak okolo 28. Keď si pozriete spätne stream z 15.7, tak potom pochopíte, čo o 7 ráno pijem. Pardon, o pol 8. No dobre, nebudem vás napínať, ja vám to poviem. Totiž to je to pivo. Je to pivo. Kurník šopa, je to pivo. Chlastám hneď z rána. No. Keď si pozriete ten trojhodinový stream, tak zistíte, že jednak som tam rozoberal tú príhodu s tými psami celú, dosť detailne. Potom sem prišiel ten pastier, čo bol tu, na tomto mieste, pri meste Ploješť. A vravil mi, že o 7 ráno mi donese pivo. Ľudia, on sem prišiel a on mi to pivo doniesol. On si dal z takého kávového pohára, ja som si dal najprv z fľaše, pár hodov a potom ešte, akože aby mi nebolo ľúto, tak mi ešte nadal do tohto pohára. Takže pozrite si ten 3-hodinový stream, bolo to úplne nečakané. Jednoducho, ja som streamoval, už bola tma, došiel bača s baterkou, všetko to bolo na streame, donesol mi konzervu, idem to práve jesť, donesol mi olivy, donesol mi chleba a ešte mi vravil teda pomocou prekladača, že to som nerozumel, ale páry, ktorý som tu spoznal ešte vo Fagaraši, tak pozeral môj stream na život, bol to Rumun a ten mi to potom preložil, že bača mi vravil, že o 7 ráno príde a donesie mi pivo. Ľudia, on prišiel asi 7.15 a on mi to pivo doniesol, kamaráde. A potom nepí, no, že keď som takýto usmatý po alkohole, no. Hneď z rána chlastám. Dobre, no. Dneska musím ísť aj tak na nákup, takže... Môžem si dať veselo ďalšie. A teraz konečne ideme raňajkovať. najprv voda, pivo, raňajky. Dobre, no. Dobre sa na mňa pozrite. Ja som dal asi 3 deci piva, 2,5 deci piva na lačno, v podstate len predtým som vypil pohár vody. Jak mi to bachlo do hlavy, ty kokso.
Jaký som vyškerený, aha. Hneď z rána. Juhu, duševné poruchy, jupí. Ty kokso. Daniel, takto by si mal dnes začínať, že nie rozcvičku. Hneď pivo. Pozri sa, aký si spokojný. Pri ľavej nohe mám hrnček s ovsenými kašami. A ak ho rozlejem, tak to nebude alkoholom, ale mojimi schopnosťami. Idem okoštovať toto. Jebem ti, no. Pečeňová. Mňam. Multumesk. Tak práve som zistil, že zo suchých driev není dobré robiť nohy na stoličku. Do čerta. No. Polka raňajek je za mnou. Čiže zožral som paštéku, chleba, olivy. Olivy mňam, ja mám rád olivy. Zase idem doraziť tými vločkami, ešte stanu ešte popí od vás. No, tu si ešte od vás. A je 8 hodín a už začína vypekať neskutočne už. Bohužiaľ musí sedieť na slnku, moc na výber nemám a o 8 ráno a už úpek, to je neskutočné.